Po hymne Slovenskej republiky sa oficiálne začal nový školský rok. V pondelok 4. septembra sa otvorili brány všetkých škôl, aby privítali svojich žiakov. Tí opäť po dvoch mesiacoch zasadli do školských lavíc. Avšak prvý deň školy ich čakalo len privítanie. Na dvore základnej školy na Bernolákovej ulici privítala prítomných žiakov i rodičov riaditeľka školy. Prihovoril sa im i primátor mesta, ktorý spolu so svojou zástupkyňou a vedúcim oddelenia školstva, sociálnych vecí a zdravotníctva prišli taktiež privítať žiakov. Pani riaditeľka vo svojom príhovore okrem iného obzvlášť privítala 52 prváčikov, ktorí začali písať svoju etapu práve na základnej škole. Základnú školu na Bernolákovej ulici navštevuje v tomto školskom roku 536 žiakov. Po dvoch mesiacoch prázdnin, oddychu a relaxu vás všetkých opäť vítam v škole. Dúfam, že ste cez prázdniny všetci zrelaxovali, odpočinuli a načerpali nové sily a ste pripravení na nový školský rok. Všetkých vás vítam na slávnostnom otvorení školského roku 2023-2024. Po otvorení školského roka sa predstavitelia mesta presunuli na druhú základnú školu v Holíči na Školskej ulici. Taktiež po hymne Slovenskej republiky privítal žiakov i rodičov riaditeľ školy. Po jeho príhovore pozdravil prítomných i primátor mesta. Vážený pán primátor, vážená pani viceprimátorka, ctení hostia, milí rodičia, priatelia školy, vážení pedagogickí i nepedagogickí zamestnanci, milí naši žiaci. Dovolte, aby som vás osobne privítal na slávnostnom otvorení nového školského roku 2023-2024 a poprial vám všetko dobré. Dovolte aj mi, aby som vás nielen v mojom mene, ale aj v mene vedenia mesta a mestského zastupiteľstva čo najsrdečnejšie pozdravil na úvod nového školského roku 2023-2024. V tomto školskom roku základná škola otvára 3 triedy pre 65 prváčikov. V tomto školskom roku nechybalo ani otvorenie nového školského roka na Spojenej škole, kde prítomných žiakov privítal riaditeľ školy i primátor mesta. Do prvých ročníkov nastúpilo v tomto školskom roku 137 žiakov, pričom školu navštevuje 628 žiakov. Opäť je tu september, čas, keď sa začína práca v školských laviciach. Pre niektorých z vás je to už rutina, iní začínate novú etapu vo vzdelávaní a pre niektorých je to posledná inštancia v školských laviciach. Je však potrebné pripomenúť, že vzdelávanie, respektíve učenie nás prevádza celý život. Spoločnosť sa vyvíja, technológie sa posúvajú a my, či chceme alebo nie, musíme sa učiť a začleniť sa a používať to, čo nám vyspelý svet ponúka. Preto prajem vám, milí žiaci, aby ste do seba nasali čo najviac vedomostí, zručností a skúseností, ktoré vám uľahčia ďalšie kroky v živote. Kolárovej ulici sa taktiež otváral školský rok. Žiaci špeciálnej základnej školy sa stretli na dvore, aby si po hymne vypočuli príhovor pani riaditeľky. Špeciálna základná škola v tomto školskom roku privíta 11 prváčikov. Rodičia, ešte nedávno sme sa lúčili a odchádzali sme na letné prázdniny s očakávaním plným zážitkov, plávania, slnenia a strávených príjemných chvíľ. A nastal čas, kedy sa tu opäť stretávame, aby sme otvorili nový školský rok 2023-2024. Brány našej školy už otvárame neuveriteľných 74 rokov. O tomto svedčí, že naša škola má bohatú históriu a týmto by som chcela aj poďakovať rodičom, že dôverujú našej škole a vidia, že naša škola naozaj dosahuje úspechy a má hlboké tradície. Predstavitelia mesta privítali malých škôlkarov. Všetkým žiakom prajeme, aby bol školský rok 2023-2024 úspešný. Prváčikom želáme veľa úspechov v škole a tým, ktorí tento rok zasadnú do školských lavíc posledný krát, prajeme veľa úspechov v ďalšom štúdiu.